Zdar všetci, zdravím všetkých pankáčov, metalistov, rockerov, tu Juri zo skupiny Konflikt, ahoj. Chcel by som vás pozvať na skvelú akciu 10. decembra do Nitry, kde vystúpia kapely ako Krejson, Traktor, Starí bratia Alkohol, plus ešte z Bratislavy hrubý domáci produkt a pozor, aj Konflikt. To znamená, že urobíme výnimku, zahráme tento jeden koncert a potom nás môžete vidieť až v máji 2023. Takže všetci 10. decembra do Nitry Agrokomplex. Vidíme sa, skvelá akcia, bude to brutál, punk metal, všetko. Čau, ahoj!